cez Gčko. Ale také naozajstné, lebo to, čo jazdí po mestách, to nie sú práve Gčka. To by som nevyšlo, to ťa ubezpečujem. Priatelia, vítajte na výlete na Zelené pleso. A toto je taký troška výnimočný výlet, lebo nás ide pomerne veľa. Zopár, čo sme prišli, tu už oddychuje. Ideme so skupinkou nových turistov z Kolárova. A teraz nám prišli čerstvé sily. Ako sa vám išlo? Chcel som čerstvé emócie vaše zachytiť. Dobre. Vládzete? Aj. Tuto mladá dáma má 3 batohy a kabelku. Musí sa s tým ísť perfektne. Zdvihnite ruky, kto sa tešíte na Zelené pleso. A teraz tí, čo sa neviete dočkať, že už teraz máte dosť. Nálada je dobrá, nejakí sú vpredu, dohromady nás ide 10. A na chate sa na nás už tešia. Presne tak. A poďme. Ideme, ale pozrime sa, teraz prišli a už poďme, už naháňajú. Dobre, vyrážame. A ešte z cesty si troška povieme pár slov, keď budú naozaj zničení, lebo niečo mi hovorí, že... niečo mi hovorí. Dobre, nebudem prezrádzať, aby sa nezlakli. Ideme, vyrážame, dobre? Poďme na to. No a pozrime sa, aké tu máme hviezdy dnes. A ideme tak pomaly, lebo si čo? Vychutnávame cestu? Áno, a krásne to tu je. Proste, ja vám odporúčam, aby ste sem prišli. A hlavne takto. Ukáž, to treba. Hlavne treba mať jeden batoh na ruke, kabelku a ešte na batohu jeden batoh. Takže áno. Takto chodia turisti z Kolárova. Presne tak. Tak, dobre, tak sa tešíme. A odporúčam, aby ste aj vy prišli. Je to fest dobré. Krásny výhľad tu je inak. A ešte len budú. Sme asi na pol ceste na Zelené pleso. Nie je zima, mne je práve že teplo. Nie zima. Nejedeme minden. Tak sa dohodnite. Zima, teplo, zima, teplo. Teplo, vidíte, teplo. No. Vyhralo teplo, ideme ďalej. Zima, no tak 4-1. 4-1 teplo versus zima, takže je teplo. Toto tu pred nami, to sú, vieš čo sú to? Nie. To sú Belianské Tatry. To je hrebeň Belianských Tatier a uvidíme ho ešte lepšie. A inak náš dom je hore? Alebo dole? Áno, hore. Čo ho nevidíme? No lebo naša chata je v doline a uvidíme ju až tesne pred ňou, keď budeme prichádzať. No dobre? Tak, užívame si to aspoň. A zajtra sa tešíte na túru už teraz, hej? Nie. Čo? Jakú túru? Zajtra budem celý deň oddychovať. Zajtra bude túra. Uvidíme ešte kam, ale bude túra, veď neprišli ste sem sa vyvaľovať, nie? Nie. Prišli ste si pozrieť Tatry. No. Tatry pozrieť. Dokonca prídu aj ľudia z Tanapu, troška nás povzdelať. Stanap. Nachádzame sa totižto v Tatranskom národnom parku. Presne tak. A prídu vám ukázať zaujímavé veci a niečo povedať o národnom parku a potom vyrazíme na túru. Dobre? V topánočkách od Alpiny sa vám ako šlape? Inak, tuto mi robia plusgieri, ale inak, dobre. Robia ti plusgiere? Aj. Aj tebe? Á, to bude nezvyk. Tak ale veľmi dobre to, lebo aspoň... Ale nešmýkajú sa, hej? A nešmýka sa to a skoro som sa spadla, ale úplne po pôjde. Úplne hej, rozumiem. Čaute, už sme skoro tam! Teraz sa nám vynorila chata tuto v pozadí. A vieme, čo je toto, decka? Tuto ten, kde sú tie oblaky? To není lava. Už som to hovoril, aký je to štít? No? Sonička by si mohla pamätať? Neviem. Nevie? Čierny je inde. To tam. Čo robí? Kežmarský štít, to je stena Kežmaráku. Presne tak. Najvyššia lezecká stena na Slovensku, má výšku až 1 kilometr, toto Hebedo. No a už sme si ukazovali, čo je Jastrabia väža, karbunkulový hreven, tuto Soničke som všetko vysvetľoval, my si to povieme znova na chate. A teraz ma zaujíma, že čo si myslíte o tej ceste doteraz. Lebo niekto je tu hladný, niekomu je zima. Bolo to ťažké, bolá ma nohy, som unavená, fatku, ale
A na budúce, keď pôjdeš na turistiku, zoberieš si, lebo už som vyfasoval batoh. Ešte má 2. Angelika má ešte 2 batohy stále. Ja som chcela zobrať kufor, ale pohode. Kufor to by bolo dobré, že tu s kufrom. Aspoň budú vedieť. A presne preto sme tu. Vytvárame nových turistov. A už bude vedieť aj Angelika, že si má zobrať 1 batoh na budúce, pravda. Presne. Ani kabelku ti netreba. Kabelku potrebujem. Ja to potrebuješ. Tak, Proste oplatí vám sem chodiť. Je to krásne. Santi? Či ty už je príliš hladný? Ja som hladný. Ten už zomiera od Ja hladu. potrebujem ísť na vecko. Už zomiera od hladu. Záchod potrebujeme. Tešíme sa, že chata je na dohľad. A myslím, že už nás tam ostatní čakajú. Zvyšní 2 vlastne vychovávateľia a ešte 3 deti sú už tam. Čiže oni sú už možno aj po večeri. Ale my, stálo to za to. My sme si počkali, troška sme sa prešli dlhšie. Priznám sa, že toto je asi najdlhšia cesta na zelené pleso v mojom živote. Ale užil som si ju. Nálada je dobrá. Jedli sme čučoriedky. Niečo sme sa jeden od druhého naučili. Pravda? No a ideme sa učiť ďalej, pretože tu budeme až do piatku. Decká už teraz frflú, že nechcú na túru zajtra, ale to sa zajtra zmení. Ideme na tom pracovať. Tak nám držte palce. Roztiahnite, čo to je a môžete si pozrieť. Nie je to dlhé, mega hávio. No tak asi je to dosť dlhé podľa mňa, nie? Chyťko, takto a takto daj. No a to je tá naša akcia, toto je naše podujatie, ktoré teraz kráča naprieč Slovenskom. Chcete sa pridať? Áno. Ideme až do 29. augusta. To sa musíte tuto vašich pánov vedúcich spýtať. Ste vítaní. Budú pred Bratislavou. Áno, áno, keď už budú takmer na Devíne. To pomarančové je, myslím, že Mercedes G-čko staré. Mercedes G-čko. Ale také naozajstné, lebo to, čo jazdí po mestách, to nie sú práve G-čka. To by sa mne vyšlo, to ťa ubezpečujem. Tuto chlapci boli zvedaví na autá, ktoré zásobujú chatu pri zelenom plese. Chalani sa nezaprú, tak teraz si pozrú naozajstné offroadové stroje. Áno, áno. To nie je výfuk. Aha, vlastný kanister. To je čo? A to je nejaké vysoké. No to musí prejsť cez tie skaly. Áno, ale však to je malé, preto to prejde. No, tak tam musí byť aj šofer poriadny. No, šofér musí vedieť, čo robí, to áno. Musí. Ale kolesiska, svetlá výška, čo poviete? Dobrá. A ktorú HPZ-ku si doniesol? Piťu. Tu, čo je tam, ale tam ešte není dané. Čiže ešte ju tam nedali? Áno. Ale dostal si za to čaj a horálku, hej? Či snickersku? Ďakujem. Mačka. Super. Dobré ránko. Dobré ráno. Vyspali sme sa v hospodárskej budove chaty pri zelenom plese. Noc bola dlhá, lebo zaváhli sme niečo po 9:00. Chlapci, vám sa ako spalo? Dobre. Dobre ste sa vyspali? Ešte niektorí nám vyspávajú, tak vychovávateľia sa ich snažia zobudiť, aby sme išli na raňajky. Máme 7:45. Raňajky na zelenom plese sú od 6:30 do 8:00. A vy už ste asi hladní, že? Hej. Takže tešíte sa. Áno. Priznám sa, že ja tiež. Tak počkáme na zvyšok manšaftu a ideme na to. Dobre? Dobre. Priatelia, ráno ste počuli decka, ako sa im spalo. A zatiaľ ste počuli len deti, alebo predovšetkým deti. Ale deti tu majú aj svojich vychovávateľov. My ako turistický klub VON, ktorý organizuje štafetu hrdinov a s tým súvisiacu zbierku, vďaka ktorej sme tu, máme vzťah, alebo hlavne sme boli v kontakte so Števom, s riaditeľom Úsmevu ako dar. A cez neho sme sa dostali aj na tento detský domov, alebo CDR Kolárovo. Áno. Tak mi prosím ťa, ty povedz, hlavne sa predstav. A ako ste sa k tomuto dostali, alebo ako vás oslovil Úsmev ako dar?
Ja som Milan Malčák, robím vychovateľa v 8. výchovnej skupine v CDR Kolárovo. CDR Kolárovo patrí medzi najväčšie detské domovy na Slovensku. Máme 84 detí. Máme 3 skupiny v hlavnej budove. Potom máme 5 domov, kde sú také rodinné typy, že maximálne 10 detí je tam. My sme k tomu výletu došli tak, že mňa konkrétne oslovil riaditeľ detského domova, či som ochotný s deckami na takýto výlet vysokohorský a že je to dosť náročné, tak som neváhal, lebo ja mám rád hory, rád chodím po horách, tak som súhlasil s tým, že pôjdeme s deckami. Väčší problém bol vybrať deti, lebo my sme z roviny, my chodíme len po takých rovinkách, deti nie sú zvyknuté na také vysokohorské túry. Deti sa aj hlásili, ale bol to taký dosť ťažký výber, že kto to zvládne, kto to nezvládne a tak ďalej. Však bolo aj vidno na tých dievčatách, že niektoré už boli tak na pokraji, akože. Ale decka sa spontánne hlásili, aj viacerí, ale mohli sme vybrať len tých 8, čo sme mali dané. A tak sme vybrali deti a sme prišli, no tak... No ja som veľmi rád, že ste tu. Hovoríš 8, napokon je tu 7 detí. Áno, 7. Tá jedna sa nenašla ešte. Ja som sa dozvedel vlastne, až keď sme vyrážali v ten deň, že nás bude 7, že kvôli, ak teda som to správne pochopil, že vám ako keby ušla, sa dá povedať, mladá dáma, ale kvôli láske. Áno, tak? Láska to je... Potom som sa už viacej nepýtal, už mi to bolo Tínejdžeri, to je... Ináč to, že spomínaš teraz tínejdžerov, v podstate aj tuto máme v tínejdžerskom veku, decka hlavne, alebo v pubertálnom veku. A musím povedať, že je to skupina detí, s ktorou sa veľmi dobre komunikuje. Sú veľmi zvedaví. A aj poslušný, musím povedať, že naozaj dobre, veľmi dobre sa s nimi pracuje a aj tie baby, s ktorými, lebo ja som išiel so 4 deckami ako poslední, takí tí v úvodzovkách najslabší, najpomalšie, čo sme išli ako poslední, napriek tomu, že konkrétne tá Angie, ona bola ovešaná batohom a pomaly, ak už stále sa pýtali, kedy tu už budeme, tak stále mali úsmevy na tvárach a tešili sa. A to je vidieť, že decká sú vďačné, že sú tu. Ako dlho vám trval ten výber? Alebo ako ste sa teda, akým kľúčom ste sa dopracovali k tej skupine, ktorá je tu teraz? No, 4 čo sú, tak sú z mojej skupiny, ktorých najlepšie poznám, lebo tie decka v tých ostatných skupinách tak dobre nepoznám. My chodíme spolu na výlety, chodíme spolu na túry, alebo túry u nás, akože nejaké prechádzky a tak ďalej. Takže tých 4, čo som vybral od nás, to som predpokladal, že určite to zvládnu, i keď som nad Etuškou trošku váhal, akože, ale ona strašne chcela ísť. Ja som ju skoro prehováral, aby neišla, ale ona akože ide, hovorím, dobre, keď chceš, tak ideš. A tých ďalších vybrali vychovateľia v tých ďalších skupinách, akože som ich poprosil, aby dali takých zdatnejších, ktorí to zvládnu a hlavne nebudú frflať, lebo máme aj také deti, že ideme niekde na nejakú prechádzku, ja to u nás volám prechádzka, to nie je túra, okolo váhu a pohrádzi váhu a tak ďalej, takže frflu, že na čo sme tu a tak ďalej. Ale vybrali sme také deti, aby proste sme vedeli, že nebudú frflať, nebudú trucovať a tak ďalej. Takže... Milan, ja ti poviem, že aj deti, aj vychovávateľia ste veľmi príjemní ľudia. Naozaj sa tých ani nie 24 hodín, čo sme spolu, tak sa teším, že sme tu. Ďakujem, že ste prišli a možno sa sem dostaneme v zime, lebo už keď sa decka pýtali, jedna z tých otázok bola, či tu býva veľa snehu. Hovorím, že tu býva veľa snehu. To už som aj ja riešil. Takže možno sa sem dostaneme aj v zime. Tak ďakujem ešte raz a užijeme my spolu zvyšok. Sme veľmi radi. Díky. Sme veľmi radi, že sme tu fakt, lebo to je
Prvýkrát ja si myslím, že z detského domova ešte deti neboli na takom výlete vysokohorskom, akože Tatry a tak ďalej. Chodia na výlety a tak ďalej, ale tu ešte neboli. A to je úžasné. Toto je cieľ tohto projektu. Cieľ tohto projektu je dostať deti, ktoré toto nikdy nevideli, do prírody, do takej prírody, akú ponúkajú Tatry. To je úžasné. A tak spoznajú turistiku, spoznajú prírodu a v podstate sa aj dozvedia, prečo ju majú chrániť a čo skoro príde TANAP, takže aj ako. No. Kolega vám dá do ruky šišku, zahráme sa, to je mikrofón. Každý, kto ju dostane, tak sa predstaví a povie, že dajme tomu, vieme všetci, že ste tu prvýkrát, ale môže povedať človek, či má nejaký obľúbený strom alebo obľúbené zviera. Alebo nemá, nemusí mať, hej. Ja mám začať? Tak môžem aj ja. Tak povedz. Dobre, tak ja som Jano, moje obľúbené zviera je rys. Vie niekto z vás, kto je rys? Čo? Áno, aj to je odpoveď. Mačka. Viete, niekto je rys? To je mačkovitá šelma. Veľmi mudro. Rys je veľká mačkovitá šelma, ja sa mi páči, lebo sa tak preťaľuje, ja sa niekedy tak ráno preťaľujem. Preto sa mi páči taká mačka, lebo je taká mršná. Takže rys, naša najväčšia mačkovitá šelma. Mne sa páči rys, takže môžete ma volať Jano Rys. Nech sa páči. Daj, dáme. Keď sa nechce. Uprednostníme. A musíš do mikrofónu rozprávať, ale nebudeme. Jasné, Toto bude v telke. Ako sa voláš? Etela? Zviera nemám. Nemáš. Zatiaľ. Ja sa volám Angelika a moje obľúbené zviera je mačka. Ja sa volám Sonia a môj obľúbený zviera je zajac. Zajac. Obľúbené veci? Nie, Zviera, alebo strom. A môže vec, keď máš Príroda. Tak. Tak ja sa volám Santiago Brand a milujem, zaujímajú ma takisto okrasné rastliny a zvieratá mám všetkých rád. Rastliny ťa zaujímajú, to je pravda. Ja sa volám Dalibor a moje obľúbené zviera je pes, verný priateľ človeka. To ja som chcel povedať. Ty môžeš mať raz Opakovať sa môžu. Tak ja sa volám Milan, z domácich zvierat mám najradšej prasiatko. Tu sedí vedľa vás. A v prírode obdivujem srnky a jelene. Dobrý deň, ja sa volám Múrko, obľúbené zviera je pes. Dobrý deň vám prajem. Ja sa volám Piťu Deme a moje obľúbené zviera je ryba. Kapor. To je ryba. Ja som Mikuláš a moje obľúbené zviera je sokol. Dobre, takže poprosím vás o trošku pozornosti. Teraz zahráme na také živočichy, ktoré sa pohybujú v noci a menej používajú čo? Oči. Menej používajú zrak. Nemá. A viac používajú sluch, hmat a čuch. Takže dravce. Takže my, keďže máme slabšie zmysly ako ostatné stvorenia, my ľudia, tak ja vám každému zaviažem oči šatkou. Navzájom sa budete držať. Zoberiem vás a pomaličky sa budeme presúvať na jedno miesto, kde nás bude čakať kolega. A vašou úlohou bude nerozprávať sa, byť úplne potichučky a vnímať ušami a nohami, ako to vnímate vy. A potom sa budeme o tom rozprávať. Potom sa o tom budeme rozprávať. Čiže, chalani, čiže máte byť úplne tichučko pri tom a počúvať a vnímať, čo máme pod nohami. Nesmieš vidieť, lebo keď vidíš, tak si pokazíš. Tak ale ja nevidím. No presne tak to má byť, dobre. Veď ostaň tak. Tak a ty je položiť ruky. Nie, ty ostaň tu. Počkaj, nie, pusti. Tak je dať. Tak. Jaj. Môžete mi pomôcť?
Daj šatku jemu. Ty si to zaviažem Ja nebudem mať. Áno, ale nesmieš vidieť. Nebudem vidieť. Nemám šatku. To máš. Ja nebudem mať. Ja nemusím, ja si zavriem oči. A to budeš podvádzať potom? Nebudem, ja som férový hráč. Tak sa mi to páči. Som Neymar Junior. Ale keď nevidím... Simula. Áno, Neymar Junior. Áno. Priatelia, máme tu štvrtok, druhý deň s našimi deťmi na chate pri Zelenom plese. A tento deň nás poctili svojou návštevou pracovníci správy Tatranského národného parku, aby nám poskytli troška vzdelávanie pre deti. A ako toto vnímate, takéto, keď vás niekto osloví so vzdelávaním takýchto mladších, možno že aj sociálne znevýhodnených alebo z detských domov, že čo to pre vás znamená, ako sa na to pripravujete a ako vlastne dlho vám trvalo toto dať celé dokopy, čo ste tu dnes predviedli? No, vnímame to dosť zaväzujúco, to znamená, že keď sme už oslovení, tak aby sme jednak boli profesionálni a aby sme nesklamali toho, kto si nás objednáva, tak snažíme sa pripraviť to dosť zodpovedne. To znamená, keby som mal byť konkrétny, tak my sme prišli už v útorok predvčerom si prezrieť priestory chaty aj okolia, aby sme si pripravili také zázemie, aj dohodli sa s zamestnancami chaty, prešli sme si okolie chaty a zistili sme, čo sa tu dá, čo sa tu nedá. Na základe toho sme si pripravili pomôcky, rôzne hry, rôzne aktivity a našili to na tento program, ktorý vlastne sme mali dnes. To znamená, bol použitý výraz, že také vzdelávanie, je to také vzdelávanie, ale deti to nemajú radi, to vzdelávanie, hlavne cez prázdniny, takže skôr by som to možno nazval nejaké také ľahké vzdelávanie. Také, a bolo to vzdelávanie hrou, aspoň, to som to ja videl. Áno, a škola hrou, vyslovene. To znamená, že na úvod sme hovorili čosi aj o Tatranskom národnom parku, aby pochopili deti, v akom vzácnom prostredí jednak pracujeme, v akom vzácnom prostredí sú oni momentálne tu. No a potom sme robili aj aktivity, kde sme tú aktivitu presúvali trošičku aj na deti. To znamená, robili frotážové sady, obkresľovali stopy živočíchov, samotné živočíchy. A hrali sme vonku hry zamerané trošku na také iné vnímanie toho okolia, nielen pomocou zraku, ale pomocou hmatu, pomocou sluchu a podobne. Čiže je to naozaj také ľahké vzdelávanie škola hrou. No čo som ja tak vnímal, decká si to veľmi užívali. Pripravili ste im perfektný program aj vo vnútri, aj vonku. Nevyzerali, že by sa nudili, ani že by strácali pozornosť. Ako dlho sa tomu venujete a ako si toto, čo ste dnes poskytli našim deckám z Kolárova, ako si to vedia ľudia objednať? Ako toto celé funguje na TANAPe? Objednať si to môžu jednak mailom cez náš sekretariát riaditeľa správy Tatranského národného parku. Prípadne sú aj objednávky takého typu, že už nás poznajú na základe predchádzajúcich akcií a volajú priamo. Ale to je asi najlepšia forma priamo objednávať si takéto aktivity cez mailovú adresu nášho sekretariátu. Dobre, ja teda takýchto výletov plánujeme ešte niekoľko, tak ja sa na vás vždy obrátim, lebo toto bolo perfektné. Ja teda správe TANAPu ďakujem za spoluprácu. Bolo to fakt veľmi si to vážime a myslím si, že to, čo ste tu dnes deťom odovzdali, tak si odnesú a budú na to spomínať dlhé roky a budú mať minimálne zážitok z toho dosť veľký. Okrem samotných túr, tak aj z toho, čo ste im dnes všetko povedali, lebo ja sa priznám, že tiež som sa dozvedel nové veci od vás. To sme radi. Aj za deti. Ja už sa s deckami lúčim a nechávam ich v rukách týchto schopných turistov, Tomáša a Jarmily. Tomáško, ty sa tešíš na svištevku, že? Ja sa teším, ale ja ešte neviem, kto ide so mnou. Akurát sa rozdeľujeme. Rozdeľujeme sa na tých pôžitkárov, ktorí idú na biele pleso a tých, čo chcú trpieť. A neviem nájsť tých, čo chcú trpeť. Ty chceš trpeť? Ja ti ukážem tých, čo chcú trpieť potom, dobre? Ja už viem presne, kto chce trpieť a kto je pôžitkár v tejto skupine. Aby si ty trpel, pôjdu rýchlo. No, ja sa teším na to. Konečne budem trpieť. Decká, budete mi chýbať inak, musím povedať. Aj ty nám.
A ja vám, Peťo, preto nechceme, aby si išiel. Poď s nami a ty budeš trpeť. Ja by som rád, ale bohužiaľ nemôžem. A kde ideš? Dobre. Povinnosti Ďakujem. mám. Domov idem a do roboty. A ja idem do roboty. A ty ideš do roboty? Tak poď na Svišťovku do roboty, poď Maja. Santi, všetci mi už povedali niečo. Santi, ty poď ešte ku mne. My sme sa dohodli tuto so Santim, že mi ešte niečo povie takto v závere. Poď. Vie aj beatbox? Nie, beatbox nie. Neviem beatbox. Nemal si dosť priestoru včera, keď sme šlapali hore, tak si bol hladný. Áno, bol som hladný. No, tak už ti to nerozprávalo, ale teraz ti to rozprávať bude. Čo si myslíš zatiaľ o výlete? Ako sa ti tu páči? Je to krásny výhľad, krásny vzduch, krásni ľudia, dobre srdeční. Som rád, som spoznal aj voľakých nové tváričky, ale páči sa mi to tu. A tešíš sa aj dnes na výlete? Teším sa, uvidím, jak to tam... Ktorú možnosť si vyberáš? Trpeť. Trpieť? Tak pôjdeš v petách tohto chlapa, dobre? Ja, teším sa. Tomáš veľmi rád vidí ľudí trpieť. Hlavne ja to mňa rád vidí trpieť, vieš? Nie je nič krajšie ako výraz bolesti na detskej tvári. Že sme vás pozvali. No ja osobne som veľmi rád, že ste pozvanie prijali, že ste prišli, že ste zareagovali na volanie organizácie Úsmev ako dar. No a myslím si, že ako sme sa aj bavili dnes, že možno, že aj v zime sa sem vrátime. Nevylučoval by som to, lebo túto chatu máme v zime otvorenú. A myslím si, že aj v zime by sa vám to páčilo. Asi všetkým okrem Soničky, to je stále zima. Takže ju asi v zime neberieme, že? Soni? V zime nejdeš. Ty asi s nami v zime nepôjdeš, keď sem pôjdeme náhodou, že? Á, keď tebe aj teraz je zima. Tipnem si, že aj teraz ti je zima. Nie je teplo. Teraz nie. Dobre, lúčime sa s vami. Decka, rozlúčte sa s divákmi. Ďakujeme. A ďalšie video bude už z toho spomínaného utrpenia. Presne tak. A bude tam aj výraz tváre. Chcem vidieť bolesť, normálne chcem to vidieť. Chcem to vidieť. Tak nechod, no tak zostali. Čaute.